V dnešnom videu si ukážeme najlepšiu Fortnite stratégiu, ako môžeme vyhrať v tejto novej sezóne. Ak sa ti videjko bude páčiť, nezabudni mi dať like, odber so zvončekom na tento YouTube kanál. Bez ďalších kecov ideme rovno na to. No takže čaute chlapci, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska, ako ste mohli počuť z lobíčka, si ideme vlastne zahrať Fortnite po dlhšej dobe, ako vyhrať v tejto novej sezóne. Bude to vlastne moja stratégia, ako som vyhral už niekoľko hier a určite túto stratégiu skúste, takže na túto vyhranú hru, alebo nie ešte vyhranú, si môžeme landnúť sem. Je to taký spot, sú to tenisové kurty a proste mne sa sem najlepšie padá. Tuto sa vždycky nalútim, potom rotatím sem do tejto základne a ešte prepáčte, že dlhšie nebolo videjko, ale zlomil som si ruku, takže to nebolo moc fresh. Už ju teda zlomenú nemám, ale lendí tu s nami jeden týpeček, takže dúfam, že mu stratégia pomôže. Tuto není pravdepodobná čestka, nemá tam 100% spawn rate, ale tieto dve majú 100% spawn rate. Takže len taká menšia rada a tu býva vždycky ammo box, ak sa nemýlim. Ako som už hovoril, pomohlo mi to vyhrať, sem padávam na každú jednu Battle Royale hru. Tuto tiež nemá táto čestka 100% spawn rate, ale to vôbec nevadí. Rozmýšľam, že si zoberiem Stingray SMGčko, ale asi nie. Ale keď nájdete na zemi alebo proste keď nájdete túto sweeper shotgunu, tak hneď ju podľa mňa, taká menšia rada ako vyhrať. Túto sweeper shotgunu by som ani nebral kvôli tomu, lebo proste niekomu sa s tým môže hrať dobre, mne sa s tým hrá úplne na hovno, je to o preferencii, ale není to moc dobre. Tuto tiež nebýva čestka, ale teraz hodou náhod tu je. Tuto v tomto kamióne býva čestka, takže tu už si vždycky zoberete a nafarmíte aj nejaké železo, síce nie moc, ale nafarmíte aspoň nejaké železo. Sem teda, ako som už hovoril, sem do tejto lokácie moc ľudí nepadá, max 1-2 typci sem padnú, ale toto bol hlavne spot pre minulú sezónu, takže tento spot je už ako keby zabudnutý, dá sa to povedať. Tak, ale zo začiatku odporúčam nepadať na medailóny, super, môj aim je najlepší na celom svete. No a teda snažte sa tým zabíjaním hráčov nafarmiť čo najrýchlejšie, hovorím, že čo najrýchlejšie nafarmiť ačkový rank, lebo proste môže vám to pomôcť. Teda sú tu trezory a máme tu AI DMR-ko, ale ja si ho asi nezoberiem. Potom neskôršie sa môžete rozhodovať, či si zoberete tento Wreck Revolver alebo klasickú sentinelku. Za mňa to bude asi stále sentinelka, ale proste keď sa chcete naučiť hrať nové zbrania, tak určite odporúčam toto. Potom rotatím sem do tejto základne, ale teraz idem asi na pole, lebo som tam počul fighty. A ešte raz pripomínam, ak sa ti bude moja tvorba páčiť, tak nezabudni mi dať like, odber so zvončekom. Kebyže chcete aj nejaké iné hry, napríklad ako GTAčko, tak mi to určite povedzte a proste napíšte mi to dole do komentárov. No tak ale niekto to už po mne strieľa, aj odtiaľto. Tento Big Deal, a ten mi dal bombu solidnú, takže tento typek asi bude mať niečo nahrané, ale nevadí, ja sa môžem dohealovať. Ten Big Deal mi dal solidnú bombu, ale vedľa mňa je nejaký typek. Tento Wreck Revolver strieľal na veľkú vzdialenosť, že 100 metrov. Už máme rank A, ty kokos, takže môžeme ísť za chvíľu po save. Ale týpeček tu po mne šutí, strieľa tu po mne. A týpeček mal modrý Wreck Revolver. Rozmýšľam, že si zoberiem Bug Blaster, ale neviem, kam by som ho mohol dať sem do svojho inventára. A neviem ešte, kam by som si mohol dať Shockwavy. Viete čo, môžete si zobrať aj Bug Blaster, ale ja budem hrať asi niečo skôr na rotate, ako sú Shockwavy. A markol sa nám vlastne tento tu bunker, takže ja idem rovno do neho a bývajú tam väčšinou docela dobré itemy
a docela dobrý loot. Buď tam býva exotické toto Ox Rifleka, alebo tam býva exotický Wreck Revolver, alebo exotické double pumpy, aj tu je. Potom pri vlastne tuto pri našom spote je potom bunker, škoda, že sa nám neoznačil tento, ale henten už niekto vybral, takže teda tam asi nepôjdem, tak nevadí, potom môžeme vyfajtiť týpečka, čo to bude mať. No a keď budete v tomto štádiu, vlastne, že budete mať full matro, budete mať nejaký dobrý loadout, s ktorým hrajete, alebo sa chcete s ním naučiť hrať, tak môžete ísť rotate na medailóňako. Vlastne tuto na mape ja nemám medailóna, ako vidím, alebo dobre vidím, nevidím, momentálne netuším. A občas na mape bývajú aj takéto čestky, vlastne sú to čestky z tejto novej sezóny. Hovorím Oxer bedný, ale môžete tomu nadávať ako chcete. Tak a ja by som chcel ísť za fajtami kvôli tomu, lebo proste skúste sa fajtiť, keď ste taký napríklad že začiatočník alebo máte v hre veľa botov, tak skúste ísť fajtiť a keď si vlastne ten epic alebo proste ten algoritmus, alebo ako to mám povedať, si zvykne, že proste fajtíte a že fajtíte dobre, tak vám dá do hry normálnych hráčov. Ja mám akože 5 kg, z toho boli 2 alebo 3 free killy, ale tu máme toho Big Deala, alebo ne, toto je Crisabel. Ale máme tu ďalšieho týpka, takže ja sa vystávam na high ground a mám nad týpkom high ground, takže vidíte, je docela dobre fajtiť a znova sa namarkol nejaký trezor. Už je úplne super, lebo ja pri ňom vôbec nejsom, ale môžem ho ísť aspoň skúsiť vylútiť, aj keď za mňou išiel nejaký typek s autom, ale toto by som musel výjsť, takže je za mňou nejaký typeček s autom, ale to vôbec mi to neprekáža. OK, toto mi asi trochu prekáža, že som sa ocitol na streche labory, ktorí tu majú chrobáky. Pečka, ja s ním nechcem ísť moc na blízko, lebo toto je nejaký, týpeček mal korunku, to mi vôbec neprekáža. Nie je jedno, či má už týpeček korunku alebo nie, ale ideme do fightov. Už tu po mne týpeček šutí, ale to mi znova neprekáža. Ale ide po mne týpeček s autom. Ideme do fightov, už je iba 10 ľudí, takže toto by som mohol teoreticky aj nejak sa pokúsiť vyhrať. A ja som počul, že tuto niekde boli pri Supernova Academy fighty a vidím, že tam ide niekto s autom. Dal som mu 32 do auta, to není nič moc. Prokúkaj na teda ability. Dobre, nikto sa na to nepýtal. Tu týpeček musel ísť asi peši, lebo už tu nehal svoju korvetu, týpek menom, nechce sa mi to čítať, ale vidíme ho hentam. Bum, týpek mal niečo zlaté, ak som sa nemýlil. Áno, má zlatý Wreck Revolver, takže dobre, že som sa na neho nevysral. Dobre, aby som už nemal nadávať. Počkaj, vlastne je toto nadávka? Teraz máme proste najlepší loadout, aký môžete mať vlastne v tejto sezóne. Ja tu vlastne budem blúdiť a tuto je nejaký týpeček, čo si najal NPCčko, píli ho a týpeček sa nechce že vôbec fajtiť. Asi je moc veľký introvert. Takýchto týpkov nemám rád, čo jazdia v aute. Bro, a ja jazdím v aute. Nevadí, počul som fajty, takže ideme rovno do fajtov, aby sme tu nemali na ďalšiu hru boťourov, ale už nám došiel benzín. Dobre, no fuel. Super, týpeček natankoval, že za 10 €. A tu niekde by mohol byť ten cápek, ale toto sa mi moc nepáči, že sú tu stavby a nikto tu není, práve tu boli fajty. Bro, ty kokos, ja som nejaký umelec, ja som Picasso, akurát, že Picasso kreslil. Či som Picasso, ne Picasso alebo Ricasso, je mi to úplne jedno, ale chcem vyhrať túto hru. Neviem, kde je ten cápek. Supernova Academy, to je úplne zabudnutá lokácia, možno
možno iba toto, tak je mi to že úplne jedno. A máme tu týpečka, čo sa týpek reálne sám odpálil raketometom v podstate, alebo si určite si s tým dal nejaký damage. A ešte vás naučím jednu vec. Keď fajtíte nejakého týpka v top 2 alebo proste keď s nejakým týpečkom fajtíte, tak nemajte stres. Ja som mal proste stále stres, keď som fajtil a už som sa to nejak naučil vlastne ako to povedať, som sa to naučil nejak menej, dobre, dostal som, neviem ako tomu mám povedať, ale ten jeho píli ma už sere a to je ten big deal zo začiatku a ide sem nejaký týpeček s autom, takže bro, s autami nemám dobré skúsenosti, dobrý deň, dobré ráno, dobrý deň, ďalej to nebudem spievať, lebo nemám ani dolár a ani mať nechcem dolár. A máme S-kovú kapsulu, najlepšie by bola S plus tier a máme znova legendárny Wrecker revolver. Ten už mám, takže je mi úplne k ničomu. Tak a ja sem nasadám a musím ísť s tým na benzínku, musím si ísť dotankovať, lebo asi aj tento typeček si zabudol natankovať, alebo natankoval, že za 10. Dobre. Bro, musel ma zabiť big deal, musela ma zabiť uhorka. Dobre, proste nezajíma ma to. Proste mňa zabije nakladaná uhorka. No dobre, to sa môže stať len mňa. Ak sa ti toto videjko páčilo, tak mi nezabudni dať like, odber so zvončekom na tento YouTube kanál a my sa vidíme u ďalšieho videjka. Zatiaľ, čau.